A privítame teraz pastora Mareka Gombára, nech sa páči. Dalibor, ďakujem za dôveru. Poďme dať ešte väčší potlesk nášmu pánovi. Stále to zvyknem spraviť, pretože jemu patrí všetka slava a všetka chvála. Chcem sa spýtať hneď na úvode, koľký z vás, a dobre počúvaj, koľký z vás chcete pozerať alebo máte túžbu vidieť do Božieho srdca? Koľký z vás máte túto túžbu vo svojom srdci v živote? Hovoríš, Bože, chcem vidieť do tvojho srdca. A koľký z vás máte túžbu aj ochutnať z jeho srdca? Koľký? Môžeš to vyznať, Pane, chcem ochutnávať z tvojho srdca. Povedz to. Pane, ja milujem tvoje srdce. Milujem to, keď ty sa nám zjavuješ. Si dobrý Boh. Haleluja. Máme dobrý čas. Možno ste už trošku aj hladní a verím, že vydržíme trošku. Kedykoľvek prichádzame do tejto knihy, môžeš nazrieť spolu so mnou do jeho srdca. Preto stále pozývam náš národ romský ku tejto knihe. A vtedy nie iba pozeráš do jeho srdca, ale ochutnávaš z jeho srdca. Môžeš to zažívať deň čo deň. Amen. Sláva Pánovi. Takže otvorme si, ja by som chcel vysvietiť iba verš 3 a 4 z tejto témy. Druhý list Petra 1. Môžeme vysvietiť 3 a 4. Ja to ešte raz prečítam. Jako máme všetko jeho božskej moci darované k životu a k pobožnosti pravou známosťou toho, ktorý nás povolal vlastnou slávou a hrdinskou cnosťou. A verš 4. Čím sú nám darované preveľké a predrahé zasľúbenia, aby ste sa tým stali účastnými božskej prírody, prirodzenosti, uniknúc porušeniu, ktoré je na svete zlej žiadosti. Neviem, ja používam ekumenický preklad, ja to prečítam, ten verš 4 z ekumenického prekladu, dovolte mi. Tým nám daroval vzácne a veľmi veľké prisľúbenia, aby ste prostredníctvom nich mali účasť na Božej prirodzenosti a unikli skaze, ktorú vo svete spôsobuje žiadostivosť. Ja prečítam aj z romského prekladu a romský preklad hovorí a prekal odá amen odel dyňalav hoj chudáha igem báre te barvale dary ole darenca amen ela kotor pre leskero devlipen a šaj dena šaha hed le svetoskere džungip nastar e naláči žadosť sa amen cirdel andre oda džungipen. Ja si dovolím povedať, že toto je veľmi, veľmi dôležitý verš v celom kontexte tohto listu. A verím, že sa nebudem ani mýliť, ak by som povedal, že tak dôležitý je tento verš 4 aj v kontexte celej Biblii, že potrebujeme tomu dať váhu. Pretože ukazuje cestu, ako sa zase vrátiť do toho zámeru, ktorý Boh mal s človekom. A chcem hovoriť o dvoch veciach. A je to žiadostivosť a Božia prirodzenosť. Chcem vašu pozornosť. Dobre ma počúvaj. Chcem rozprávať o dvoch veciach. Božia prirodzenosť, to znamená, kto je Boh, jeho vlastnosti, to, čo je Božie, jeho charakter. A o žiadostivosti. Pretože jednoducho, ak by som prečítal ešte jednoduchšie tento verš, tak by som ho prečítal takto nejak. Boh nám daroval priestor, možnosť mať jeho prirodzenosť, to, čo Eva s Adamom stratili. Boh nám zase dáva priestor mať jeho prirodzenosť, ktorá nás, počúvaj dobre, ochráni od žiadostivosti, a počúvaj dobre, ktorá je príčinou skazenosti vo svete. Na jednej strane je žiadostivosť a tá žiadostivosť volá chcem,
A na druhej strane je Boh a Božia prírodzenosť, to, kým Boh je. Toto ako keby bojovalo proti sebe. Stále, od začiatku. A ak je reč o žiadostivosti, tak verím, že je miestne posunúť sa do príbehu Adama a Evy. Buď sme ľudia, ktorí sme odišli z toho, alebo zomierame na každý deň preto, čomu hovoríme žiadostivosť, pretože toto nás bude brať preč od Boha, alebo sa približujeme k tomu, hej, čo je Božie, k Božej prirodzenosti. A ako tu odznelo, že Peter to hovorí na sklonku svojho života, tak verím jedno, že Peter veľmi dobre chce vyzdvihnúť, na čo si máme dať pozor. A my môžeme byť aj, môžeme byť ťahaní aj k jednej strane, ale správne je, aby ako kresťania sme túžili mať to, čo nám Boh chce dať a dáva, a verím, že aj nám dal skrze svojho syna Ježíša Krista. Ste tu so mnou? Amen. Že chcem hovoriť o žiadostivosti, o Božej prírodzenosti, a viete, že Genesis 3:6 hovorí, a žena videla, že by bolo dobré. Odkiaľ ona videla a pochopila, že by to bolo dobré ísť touto stranou? Prečo tam je to slovičko, že by bolo dobré? Prečo tam není, ona videla, že toto je zlé? Ale je tam, ale ona videla, že toto je dobré jesť zo stromu. A nebolo to dobré. Jesť zo stromu, lebo strom je na pohľad lákavý, a na získanie múdrosti vábivý. Počúvajte, bratia, sestry, čo je žiadosť. Hriešna žiadosť, alebo to, čo jednoducho láka, to zo sveta, za chvíľku to prečítame, to, čo ponúka niekedy hriech. Je to niečo, čo je vábivé a lákavé, to priťahuje. Ale je to niečo, čo je hriešne. Čo keď jednoducho človek ide smerom ku žiadostivosti, ktorá je klamná, hriešna, tak niekedy ani nevie, ako keby vol na zabitie, odchádza a vzdialuje sa od Boha. Nedá sa a není správne, ak žijeme tak, že polovička tu a polovička tu, pretože tá žiadostivosť má svoju silu. Žena vidí a konštatuje, že ten strom je lákavý a na získanie múdrosti vábivý. Aby som bol jednoduchý, ja označím pár hriechov tejto strany. Čo je vábivé, čo je lákavé. Také vábivé a lákavé je mamon. Túžba po majetkoch, po bohatstve. Láka to? Vábi to? Buďme konkrétni, áno. Potom možno prosperita. Bohatstvo. Potom možno smilstvo, cudzolostvo, modloslužba. Mnohé z týchto, čo svet dáva, a svet by sme sa klamali, ak by sme povedali, že nemá moc, nemá čo dať, ale je to silné. A niekedy aj kresťan, ako keby, prechádza týmito tlakmi. A my potrebujeme vyhrávať deň čo deň. A Peter hovorí, ako môžeme vyhrávať. On povedal, vlastne v tomto štvrtom verši, tým nám daroval vzácne a veľmi veľké prisľúbenia. Boh nám to daroval skrze svoju moc, dobrotu. Aby sme prostredníctvom nich mali účasť na Božej prírodzenosti. Čiže Boh nám dáva prisľúbenia, zasľúbil nám veci, a cez toto máme účasť na Božej prirodzenosti, čiže iným slovom, jednoducho povedané, zase môžeme mať to, čo mala Eva s Adamom, oni to stratili cez žiadostivosť. Hriechom nebolo jablko, ani nejaké ovocie. Hriechom Evy a Adama bola neposlušnosť Pánovi, pretože Pán povedal, aby sa nepribližovali k tomu stromu, nejedli z toho stromu, oni neposlúchli Pána. Ale z ich života to bol presne tento hriech, žiadostivosť. Lebo si Eva
v mysli, ale aj tým pohľadom zažiadala jesť to ovocia, pretože Satan ju oklamal. A tak stratili Božiu slávu, tak stratili Božiu prítomnosť, tak stratili to, čo Boh mal v zámere mať človekom. Prečo Boh stvoril človeka? Boží zámer nebol, aby človek padol. To je blúd. Pretože Boží zámer bol, aby človek nejedol z toho stromu, z toho ovocia. Lebo tak sa človek cez neposlušnosť vzdialil od Boha a stratil všetko to. To dobré. To dobré, čo my všetci chceme vo svojom živote. A čo je takým dobrým? Zdravie. Zdravé deti. Pokoj v rodine. Dobré manželstvo. Dobrý život pre svoje deti. Všetko to, čo nazývame dobrým, láska. Toto všetko je od Boha a toto všetko človek ako keby zrazu cez túto žiadostivosť strátil. Peter vie, čo hovorí. Ale vyzvihuje to, že my máme účasť zase sa ku tomu vrátiť a zase môžeme mať ten obraz Boží. Iným slovom, čo znamená Božia prirodzenosť, je to obraz Boží. Nie, že budeme Bohmi, ale môžeme zase mať ten Boží charakter a môžeme zase niesť tú Božiu slávu. Amen. Dajte potlesk Pánovi. Násobe, Romale. Ste tu so mnou? Neviem, či to povedať, alebo nie. Viete, koľko ľudí má rozbité manželstvo, rodiny? Koľko služobníkov bojuje s určitými hriechmi? Táto žiadostivosť vie zničiť celý stav tvojho kresťanstva, môjho kresťanstva, ak jej dáme priestor. Ona má silu. Deti, myslíte si, že iba dospelí bojujú s určitými vecami? Aj deti bojujú, drogy. A tak ďalej. Chcem vás zobrať do jedného príbehu. Nechcem veľa hovoriť, ani som to nemal v pláne, ale poďte so mnou do prvej knihy kráľov, do druhej kapitoly. A tu Dávid dáva rady svojmu synovi Šalamúnovi. Prvá kniha kráľov, druhá kapitola od veršu 1. A Božie slovo hovorí, keď sa blížil čas Dávidovej smrti, prikázal svojmu synovi Šalamúnovi, odchádzam ako každý pozemšťan. A počúvajte jeho rada. Ty však buď silný a zmužilý. Buď silný, buď odvážny, iným slovom, buď zmužilý, zachovávaj povinnosti voči svojmu Bohu, Hospodinovi. Kráčaj po jeho cestách a dodržiavaj jeho ustanovenia, prikázania, právne predpisy a napomenutia tak, ako sú napísané v Mojžišovom zákone. Potom mu hovorí, potom budeš mať úspech v každom diele a všade, kam sa pohneš. Dávid mu, jeho otec, a verím, že nemohol mať iného, lepšieho poradcu, pretože Dávid zažíval Boha, Dávid poznal Boha, Dávid mal skúsenosti s Pánom a teraz rozprával naozaj nie iba z nejakej informácie, ale Dávid rozprával zo životnej skúsenosti. A ja verím, že nič lepšie nevieme vymyslieť. A Dávid mu hovorí, zachovávaj povinnosti voči svojmu Bohu, dodržiavaj to, Šalamún, čo máš naproti Pánovi, kráčaj po jeho cestách a dodržiavaj jeho ustanovenia, jeho prikázania, právne predpisy, napomenutia, hovorí, potom budeš mať úspech. Toto ti prinesie úspech. Kráčaj tak, ako Boh chce, poznávaj ho. A viete čo? Bože slovo hovorí, že keď sa Šalamún narodil, tak Boh povedal, aby mu dali meno Jedidiah. A to znamená, že miláčik. Boh ho nazval, že je Boží miláčik. Všimnite si, v kapitole 3, verš 3 hovorí, že Šalamún miloval Hospodina. Riadil sa ustanoveniami svojho otca Dávida, čiže prijal to do svojho života, čo mu otec povedal. Hovorí,
Božie slovo, že Šalamún miloval Hospodina a riadil sa ustanoveniami svojho otca Davida. Začiatok veľmi dobrý, veľmi správny. Potom Božie slovo ďalej hovorí, že Šalamún mal jednoducho sen, pretože priniesol obety až niekoľko tisíc. Takže Dávid bol, vlastne Šalamún bol Boží muž. Miloval Hospodina, bol to Boží miláčik, obetoval Pánovi, hej, veľa obetoval Pánovi, vážil si Boha, hej. A tak Boh mu prichádza do sna a jednoducho hovorí mu, čo si žiada, čo mu má Boh urobiť. On si nežiada bohatstva, tak ďalej, veľa z vás verím, že poznáte tento príbeh, ale žiada si dobre spravovať Boží ľud. Bohu sa to páči, Boh mu dáva aj to, čo si nepýtal a dokonca 3.14 hovorí, ak budeš chodiť po mojich cestách, mu hovorí Boh, zachovávať moje ustanovenia, moje príkazy, ako to robil tvoj otec Dávid, predlžím ti aj vek. Dokonca aj život ti predlžím. Keby sme išli trošku ďalej, do kapitoly 6, verš 11 hovorí, vtedy Hospodin oslovil Šalamúna. Verš 12, staviaš tento chrám, ak sa budeš riadiť pred písmi, dodržiavať všetky moje prikázania a tak ďalej, hovorí mu, splním ti svoj sľub, čo som dal tvojmu otcovi Dávidovi. Budem bývať uprostred Izraelitov a svoj izraelský ľud neopustím. Ešte raz, tento verš 13. Budem bývať uprostred Izraelitov a svoj izraelský ľud neopustím. Snažím sa. Ten, kto ma pozná, vie, že toto je pre mňa možno veľmi, veľmi kľúčový, nie iba tento verš, ale kľúčová pravda. Lebo na mnohých miestach v Biblii nájdeme presne tento Boží zámer. Toto je Boží zámer. Budem bývať uprostred Izraelitov a svoj izraelský ľud neopustím. Iným slovom, ja vám budem Bohom a vy budete môjim ľudom. Toto je Božia túžba, toto je v Božom srdci. Peter, pred chvíľou sme čítali, že ukazuje cestu zase presne ku tomu. Hovorí, ako vyhrať na touto žiadostivosťou. Že sa máme obliecť do tejto Božej prirodzenosti. Zjať na seba zase ten obraz Boží. A toto nám Pán dal skrze Pána Ježiša Krista. My sme ľud, ktorý má nové rúcho. Amen? Sme nové víno v novej nádobe. Amen? A čo je Božou túžbou? Kde prídem, chcem otvoriť. Toto musí byť veľmi jasné nám všetkým. Prečo práve toto všetko, čo tu robíme? Prečo naše bohoslužby? Prečo naše budovanie učeníkov, služobníkov? O čom to je? Prečo? Len aby sme niečo chválili, aby sme niekoho uctievali, koho mnohokrát mnohí ani nepoznajú? A nebudem sa mýliť, ak poviem, že mnohí z našich zborov nepoznajú osobne Pána. A Boh nás predsa volá, aby sme si obliekli túto prirodzenosť, aby sme ho poznali nie iba z prejavov, z tých vonkajších, alebo o tom, čo hovorí niekto iný, ale osobne, každý z nás. Ale na čo to je všetko? Pre jednu túžbu Božiu. Pre jednu Božiu túžbu. Prebývať v tvojom srdci, v tvojom dome, v tvojej rodine, prebývať uprostred nás a zdieľať svoju lásku a svoje srdce s nami. Amen? Amen? Možno by ste povedali si, von s témy, nie som von s témy. Pretože všimnite si, dobrý začiatok. Ale dôležitý je koniec. Šalamún dobre začal, Boží miláčik, miloval Pána, obetuje, postaví chrám, Božia sláva naplní ten chrám. A on to všetko videl na svoje vlastné oči. A predsa Biblia píše, že na konci, a zase prídem ku tej žiadostivosti, bratia, sestry, zapamätajte si to. Verím, že nehovorím nezrozumiteľnou rečou. Buď žijeme tak, že ideme stále bližšie a bližšie k tomu, čo Boh nám ukazuje, ak sa nám vyjavuje, alebo sa vzdialujeme od Pána. Vieš, čo ťa odtiahne od Pána, alebo mňa, alebo čo má moc nás odtiahnuť? To je presne tento hriech, žiadostivosť. A žiadostivosť, viete, ako volá? Chcem to. Hej? A ak som spomenul, či je to mamon, modloslužba, či je to smilstvo, či neviem, drogy a tak ďalej, ono telo ako keby volalo, chcem to. Ale my sme volaní, aby sme nežili podľa tela,
Aby sme nežili podľa toho, čo chce naše telo, ale to, čo chce Pán. A ku tomu Peter hovorí, a práve preto potom menuje, ako to dodržiavať, keď k cnosti máme pridať tamto a k bratskej láske tamto, majte tieto hodnoty vo svojom srdci, chce zvýrazniť. Verš 4, alebo od veršu 4 v kapitole 11 čítam, keď Šalamún zostarel, ženy v ňom zbudili taký záujem o iné božstva, a počúvaj dobre, že prestal byť plne oddaný svojmu Bohu Hospodinovi. Ten miláčik, ten, ktorý miloval Pána, ten, ktorý z začiatku obetoval, ten, ktorý z najlepšej ruky dostal, vyrastal, verím, v tom najlepšom dome pri veľmi silnom Božom mužovi, ktorý bol dokonca jeho otec Dávid. Jeho srdce sa odkláňa, dá sa povedať, mohlo službe alebo k politike. A ja zvýrazním jedno. A daj si túto otázku spolu so mnou. Pretože je veľmi dobré preskúmať, kde sme. A ja verím, že o tomto by konferencia mala byť. Dať priestor Duchu Svätému, aby nás posunul z miesta, na ktorom sme, do nejakého iného, lepšieho, bližšieho ku Pánovi. O tom by mala byť konferencia. Nemala by to byť iba o zopár fotiek a tak ďalej. Ale presne o tomto. Dovoliť Božiemu Duchu nás presunúť z miesta, kde sme nájdení. Či je to problém, či je to trápenie, či je to bolesť, alebo či je to vlažnosť, alebo či je to skore vyhoretie, aby nás nanovo zapálil. A nanovo, aby sme zobrali na seba to, prečo Boh dal svojho syna Ježíša Krista. Mať zase tú slávu, ktorú stratila Eva s Adamom. Mať zase tú Božiu prirodzenosť, o ktorej Pánovi ide. Aby sme prinášali pre Boha naozaj ovocie, Božie ovocie. Ak sa nemýlim, tak v 11. verši, vlastne v tom liste, v druhom liste Petrove, hovorí, že aby sme kráčali v povolaní a vyvolení. Ale sme pri mužovi, ktorý sa volal Šalamún, a tu Božie slovo hovorí, že prestal byť plne oddaný svojmu Bohu Hospodinovi. Čo znamená, že bol mu oddaný, ale už neplne, už tam nebolo celé srdce. A otázka je, prečo? Čo si myslíte, prečo? Nestačil mu Pán? Prečo? A ja sa pýtam, aj zo samého začiatku, bol jeho motívom Boh, alebo niečo iné? Alebo iba byť dobrým kráľom? Alebo postaviť si domy a tak ďalej, to, o čom píše kniha Kazateľ 2. kapitole. Mal domy, záhrady a tak ďalej, jazera, spevákov a tak ďalej. Bol toto jeho motív? Alebo jeho motívom bol Pán? Prestal byť v jednom bode, momente, plne oddaný svojmu Bohu Hospodinovi. On mu bol oddaný, ale už tam nebolo celé srdce. Ako keby to, do čoho volá Boh, že maj moju prirodzenosť, žij v mojej blízkosti, naraz ako keby pre neho už nebolo dosť. A tak sa vzdialoval od Pána. Prečo? Pre žiadosť? Biblia píše, že ženy v ňom vzbudili túto žiadosť. Alebo ho takto odklonili. Pre žiadosť sa vzdialil? Boha, ktorého videl vo svojom živote, ktorého zažil? Šalamún chodil za Aštartou bohyňou Sidončanov, za Milkomom, Ohavou, Amončanov, robil to, čo sa priečilo Hospodinovi a nenasledoval naplno Hospodina ako jeho otec Dávid. Dokonca začal robiť to, čo sa Bohu protivilo a hnusilo. Myslíte si, že hovorím ako keby úplne mimo nás? Verím, že každý z nás sa tu vieme nájsť. Už jeho srdce nepríklad, že to, čo Šalamún robil, to sa Bohu priečilo. A ďalej Boh hovorí, že sa Boh na neho rozneval vo verši 9. Hospodin sa rozneval na Šalamúna, pretože sa srdcom odklonil od neho, Boha Izraela, ktorý sa mu dvakrát zjavil a zakázal mu chodiť za inými bohmi, ale on nezachoval, čo Hospodin prikázal. Zjalil sa, srdcom odišiel. Nestačil mu Pán.
dosiahol určitý bod vo svojom živote, možno dosiahol všetko, tak hovorí dokonca kniha Kazateľ, že po čom jeho srdce túžilo a aj čo jeho oči videli, nič si neodoprel. Jak je možné, že človek, ktorý zažil Boha, ktorý videl Boha očami ducha, nakoniec sa vzdiali od Pána pre jednu vec. Žiadostivosť. Prečo jednoducho dal priestor niečo mu takému? Prečo? Viete, čo hovorím? Že sme volaní, aby sme v Božom dome boli ako vlak. Vlak je ten, ktorý ťahá, ktorý je tu, ktorý jednoducho aj zabrzí, aj ťahá. Vagón je niečo, koho vlak ťahá. Vagón chce byť iba naplnený. Viete, a niekedy takto mnohokrát vyzerá v našich zboroch. Ale Boh nás nespravil za nejakým vagónom. Aby sme boli vagónom za pastora. A pastor nech je vlak, ktorý ťahá všetko. Boh otvoril dvere pre každého, aby sme mohli prísť a prijať jeho prirodzenosť. Aby sme mohli plne fungovať v tom vzťahu Boh a ty. Roma sarbo kale mahine avrete. A toto presne sa teraz deje s vami. Áno. A zase povie jednu vec. Prečo tak rýchlo niečo vie ukradnúť tvoju pozornosť? Už aj keby som tu skákal, ste úplne mimo. Prečo? Prepáčte, ale prečo? Lebo hladný? Aj toto je žiadostivosť. Povedzte mi, ak by sme tu boli do rána, koľký z vás by tu ostali? Koľký by ste vydržali? Vzťah s týmto slovom. Keď som dal otázku, koľký z vás chcete pozrieť do jeho srdca, skoro všetci. Ale pozrieť do jeho srdca nestačí, treba jesť z jeho srdca. A toto, prepáčte, nám Rómom niekedy chýba. A tam ťa volám. Nedaj si ukradnúť to, čo ti Boh dáva. To, čo ťa ochráni od sveta, od žiadostivosti, je čas trávený s ním. Šalamún sa od Pána odklonil. V nebi nám nebudú tlieskať pre nás začiatok, jak sme začali. A niekto začal veľmi dobre, horlivý, zapalený, všade bol, všade chodil. A niektorí žijú, už nemám tohto pastora, už nie sú také vzťahy a tak ďalej. Ale v nebi nám budú tlieskať za náš koniec, že sme dobehli. A Ježiš hovorí, ten, kto vydrží až do konca, bude spasený a zachránený. Ale aby my sme vydržali až do konca, bratia a sestry, bez toho, že pozeráme do jeho srdca a jeme z jeho srdca, to nedáme. A ja ťa vyzývam, váž si to, čo Boh spravil pre nás vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. Nešľap po krvi Ježiša Krista, a to hovorím aj sebe. Cen si to najviac ako to, čo je najdrahšie, najlepšie. A ja prečítam ešte raz ten verš 4 a pôjdeme sa modliť. Nebudem tlačiť do atmosféry, nemusíme to robiť. A Boh hovorí, tým nám daroval vzácne a veľmi veľké prisľúbenia, aby ste prostredníctvom nich mali účasť na Božej prirodzenosti. Tu účasť máš, ty a ja. Dvere sú otvorené a verím, že už aj máme, sme to prijali. V čase, keď sme prijali Pána Ježiša Krista, tak nám to Boh dal. Máš to. Chrán si to ako rucho, ktoré ti Boh dal. Čisti sa, aby si vošiel bránami do mesta. Aby si vošiel na tú svadbu baránkovú. A ďalej hovorí, a unikli skaze. Ako uniknúť skaze? A tú skazu vo svete spôsobuje žiadostivosť. To, čo ťahá do sveta, je žiadostivosť tohto sveta. A Božie slovo hovorí v Jánovi o 2.15 a 17, a týmto končím. Nemilujte svet ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie je v ňom otcova láska. V originálnom preklade, ak niekto miluje svet,
túto časť, túto stranu, není v ňom agape. Není v ňom agape. Ak v niekom není láska agape, tak není Boží, nepozná Pána potom, lebo není tam Duch Svätý. Až tak by som vedel, a verím, že sa nemýlim, až tak otvorene by sa dalo o tom hovoriť. V tom hovorí Božie slovo vo verši 16, veď nič z tohto, čo je vo svete, žiadostivosť tela, žiadostivosť očí a vystatovanie sa blahobytom alebo chlubná pýcha života, hovorí Božie slovo, toto nie je z Otca. Toto je zo sveta. Iným slovom, táto strana, žiadostivosť, nemá nič spoločné s Božím kráľovstvom. Viete, čo má byť v našom srdci? Túžba a hlad po Pánovi. Nie žiadostivosť po svete a po hriešných veciach, bratia a sestry. Aj keď každý deň s týmto budeme bojovať, to je boj. To je boj. Ak človek páda, ak je slabý, tak ho to vládze stiahnuť a zabiť. Ale v našom srdci nežiadostivosť má byť, ale úprimný hlad a smet po vzťahu s ním, po čase trávenom s ním, po komórke s ním, po poslušnosti jemu. A tak ako David hovorí svojmu synovi Šalamúnovi, ak ho zoberieš vážne, ja to takto poviem, ak Boha zoberieš vážne, tedy budeš mať úspech vo svojom živote. Inej cesty není. Ak chceme mať úspech vo svojom živote, tak potrebujeme zobrať Boha vážne. A Boh spravil všetko zo svojej strany, má otvorenú náruč, my bežíme a ak jeden spadne, dvíhame sa navzájom. Je tak? Dvíhame sa, alebo ešte sa zabíjame? Dvíhame sa, pomáhame si a tak ako Ježiš sa modlil, aby sa nestratil ani jeden, ale aby každý došiel do cieľa. Amen. Amen. A na to sa potrebujeme podporovať, mať rád, milovať, snažiť sa byť svätý, ako je On svätý. Vlázete ešte sa trošku modliť? Vlázete? Tak poďte ešte možno 3-4 minútky, dajme priestor Pánovi. A možno sa ťa spýtam, čo je tvojou takou žiadosťou, čo teba odťahuje od Boha a tlačí ťa niekam preč od Boha. Čo je to? Únava? Nechuť? Nechcenosť? Tlačí sa vlažnosť? Je to nejaká modla? Čo ťa uberá od Pána? Je to nejaké zranenie? Nejaké ublíženie, neodpustenie? Čo je to? Čím bojuješ? Je to mamon? Vieš to správne označiť? Vieš sa pozrieť spolu so mnou na svoje srdce, na svojho ducha očami Ducha Svätého? A vieš to všetko priniesť teraz pred kríž Pána Ježíša Krista, tam to nechať? Nedať sa oklamať, strhnúť? Bež dobrý boj viery až do konca. Nech tvoj koniec je slávnejší než tvoj začiatok. Ináč hovoríme od slávy do slávy. Dôležitý je ten koniec. Bež dobre, najlepšie ako vieš, pre Boha, pre Božie kráľovstvo. Každý deň sú tu výzvy. Každý deň. Každý deň berieme svoj kríž a ideme ako keby na istú smrť. Ale vieme, pre koho to robíme. A my vydržíme až do konca, pretože On nám dáva silu na to na každý deň. On povedal, že neopustím ťa, nezanechám ťa. On je ten verný Pán a na Neho sa môžeme spoliehať. Ale ten Boh, ten mocný Pán hľadá aj na tejto zemi ľudí, ktorým On môže dôverovať. A sú to ľudia, ktorí utekajú od toho, čo nazývame žiadostivosť sveta, chlubná pýcha života, žiadosť očí a tlačia sa do Jeho prítomnosti. Sú tu takéto nádoby, kiež by nás Boží duch naplnil. Kiež by Boží duch zostúpil na nás všetkých. Kiež by nám vyjavil naozaj moc kríža. To, jak vzácne sa udialo pre teba zo srdca Otca.
kam si, čo ťa berie preč od Boha, koľko času si s Pánom, ako vyzerá tvoje ráno, tvoj deň, tvoj večer. Nie si plný starosti, čo vládzeš označiť ako toto je zbytočné, toto je márnosť. Šalamunovo srdce na konci nepatrilo celé Pánovi. Zjalil sa. Dokonca robil také veci, ktoré rozdievali Pána. Priečil sa Hospodinovi. Dovol, nech sa ťa Boží duch dotýka počas tejto chvály. Daj priestor Pánovi, preskúmaj svoj život. Kde si ty vo vzťahu s Pánom? Kde sa nachádzaš? Máš veľa? Nevládzeš? Kež by ťa Hospodinov duch posilňoval na tomto mieste, nasmeroval, obrátil. Ale Boh pracuje s tými, ktorí ho berú naozaj vážne, otvorene.